Už som spomínal, 12-gólový strelec z tejto sezóny, napriek tomu, že je obrancom. Kasky ale neprekonal, dostal a snažil sa mu poslať puk medzi... Na stranu snažil sa trošičku rozhýbať, otvoriť si ho a stále vidíme hlava hore, hľadal miesto. Zatiaľ teda praváci. Samostatný nájazdok Ondřej Kaše prekonáva Harryho Sateriho. Vždycky otázka, buď pôjde, samozrejme možnosti je viac, ale lapačka hore, backenduje Blafák. Veľmi dobre urobený. Fíni posielajú do boja kapitána. Granlundové šikovné ručičky nestačia na dostáva. Keďže je ľavák, tak opačný Blafák. Brankár išiel s ním, to bolo celú dobu vidieť, že mu vôbec nežil. Jesse Puljujärvi ako ďalší s Fíňou. Otvorí tretiu sériu samostatných nájazdov. Puljujärvi versus Dostál. Nie, toto gól nebude, iba bočná sieť sa rozhodnila za českým brankárom. Rozhýbania či rukami, či ramenami. Vôbec na to nereaguje, je chladný, stojí na mieste. Štvrtá séria samostatných nájazdov. Oliver Kapanen proti Dostálovi, skúšal to, dá gól, český kapitán, tak je vymaľované a Česi si odnesú za vody. Červenka rozvlnil sieť. Pretože Česko napokon poráža Fínsko po samostatných nájazdoch.